Je to na 9 000 dětí ve věku od 8 do 15 let. Niektoré z nich sme navštívili v Čechách v pionierskom tábore nedaleko Křivoklátu. Ich materským jazykom je väčšinou maďarčina. Hovorili sme s deťmi z okoličnej. Že našej dedine bude veľká voda, no tak museli sme rýchlo všetko baliť. Potom tatínko prišiel sa s nami odlúčiť a my sme veľmi plakali. Potom tatínko povedal, že len tedy neprídeme bývať do okoličnej, keď sa náš dom zvalí. A my sme veľmi plakali a hovorili, že ideme do obchodu a dali nám veci, čo potrebujeme, tak dali nám 2 soupravy, tepláky, bielizeň, punčochy, všechno. A pyžámy nám dali. Potom sme vrátili do internáty, kde sme bývali. Zase nám autobusom priviedli do tábora. Deti nás tu privítali srdečne a na druhý deň sme vstáli o 7, išli sme na raňajky, mali sme kakao s rožkou. Pred obedem sme hrali s loptou, potom sme išli na obed, vedeli sme, že bude knedliky, lebo Češi majú vždy knedliky na obed. Potom sme bol odpoledný klid, tak sme išli spať a nechcel nám spať, lebo devčatká tu byli na prvýkrát, tak nikto nechcel spať ani večer, ani v odpolednom klidu. Tak sme hovorili, ako je nám tu dobre, každý hovoril, že ani ešte nechce domov, že by ešte tu ostali, tak nespali sme. Děti tu zůstanou přes prázdniny a potom tady budou ještě nějaký čas chodit do školy, než se budou moci zase vrátit domů.